je posledný? Som tu len sám. No to vidím, že ste tu len sám. Sa pýtam, kto je posledný? No, ja. A to neviete povedať hneď? Dlho čakáte? Som tu už od včera. A kto bol prvý? No ja? Ako môžete byť prvý aj posledný zároveň? Si to ujasnite v sebe. Dobrý. Kto je posledný? On. Takže vy ste prvá. Hej. Nie. Ja som prvý a ona je posledná. No ja určite nie som posledná. Ona prišla až po mne. A on tu je od včera. Čo vám šíbe? Čo tu robíte od včera? Tak prišiel som sem ešte včera, aby som tu bol prvý. A pritom je posledný. Nie. Omyl. Ja som prvý a ona je posledná. Ako môže povedať, že som posledná, keď som tu prišla druhá a sme tu traja? Tak asi nemôžem byť posledná. Nie, keby povedal aspoň tretia, ale on povie posledná. Dobre, tak ste tretia. No, to už je iná reč. Prepačte, je toto daňový úrad? Nie. Toto je kataster. Kataster. Nie, to je daňový úrad. Kataster je na Miletičke. Na Miletičke? No do frasa. Tak ja som sem prišiel ešte včera, aby som tu bol prvý a pritom toto nie je kataster, ale daňový úrad. No do frasa. Dovidenia. Dovidenia. Ale vedia, ja som chcela ísť na kataster. To ste nemohli povedať hneď? Dovi. Ale som ich dostal. Teraz som prvý ja. Na Miletičovej je daňový úrad a tu je kataster. No ale keď už som tu, tak najskôr si vybavím kataster a potom pôjdem na daňový úrad. Ale som prvý. Ale kdeže? Ja som prvý. Ja som tu sedel už od včera. No ale vy ste odišli. Takže... Počúvajte, podržíte mi flek, musím si odskočiť. No, isté. Tak, a teraz som prvý ja. Kataster je tu, na Miletičovej je daňový úrad. Viem. Vy ste posledný? Áno, ja som posledný a zároveň prvý. Vy ste prišli druhá, takže ste druhá. A ten, čo príde po vás, bude tretí, čiže posledný. Nie som sprostá, nemusíte mi to vysvetovať ako debilovi. Zdravím. Ste posledný. Nie, ja som prvý. Ale odišli ste, takže... Sakra! Na mňa to neskúšajte, mňa už odtiaľ to nedostanete. Nie, vážne. Skúšali ste zaklopať? Ja? Ja nie. A okrem toho, vy ste tu boli prví. Kedysi. A okrem toho je tam napísané neklopať. Aký je dnes deň? Sobota. Myslím, že nedeľa. A ste si istí, že dnes sú úradné hodiny? No, samozrejme. Veď úradníci sú tu kvôli nám. Čo sa smajete? Počúvajte, čo keby ste zakopali, či niekto nie je vnútri? To je dobrý nápad. Čo keby ste zakopali, či niekto nie je vnútri? Ja? No áno. No samozrejme. No? Máte na to. Nech sa páči. To vážne? Určite. No samozrejme, choďte Ja? do toho. Áno. Ste o tom presvedčení? Na 100%. Kto klopal? On. Tak poďte.
OK? Ďalší. No kto je ďalší? Vy ste na rade. No určite ja nie. Nie, vy ste boli predo mnou. Vy ste boli Ona prví. bola predo mnou, ona je na rade. Ja som bola až tretia. Nie, ja, potom dáma má prednosť. No ale ja vôbec nie som dáma, ja som Poďte vy. úplne prednáčka. Ja musím ísť na daňový úrad. Tak poďte vy. Ja som si zabudla vypnúť mobil. Už je vzduch čistý. Ďakujem vám, viete, fakt sa ponáhľam domov. Samozrejme vďačne aj na budúce. Ďakujem, dovidenia. Dovidenia. Kataster je tu. Na miloti. Ja som prvý. Ste prišli od včera, ale nemali ste odísť, takže prvý som... Pardon. Poď.